Poznáte ten pocit sklamania, keď po týždňoch čakania pozeráte na svoje priesady a namiesto silných, robustných rastlín vidíte len tenké, bledé nite, ktoré padajú pod vlastnou váhou? Sú také krehké, že sa ich bojíte čo i len dotknúť, nie to ešte presadiť do záhrady. Možno si myslíte, že nemáte ten správny cit, alebo že vo vašom dome jednoducho nie sú dobré podmienky. Ale čo ak vám poviem, že problém nie je vo vás? Dnes vám ukážem metódu, vďaka ktorej budú vaše priesady doslova stokrát pevnejšie, s hrubými stonkami a bohatým koreňovým systémom. A to najlepšie? Tento prístup je stvorený pre lenivých záhradkárov. Žiadne zložité tabulky, žiadna každodenná drina. Ukážeme si jeden zdanlivo nelogický krok, ktorý zmení všetko, čo ste doteraz o pestovaní na parapete vedeli. Zostaňte so mnou, pretože ten najväčší mýtus o polievaní vyvrátime už o malú chvíľu. Aby sme pochopili, ako vypestovať ozajstných šampiónov, musíme sa na chvíľu pozrieť na svet očami malej rastlinky. Predstavte si semienko ako malú batériu, ktorá má v sebe obmedzené množstvo energie. Keď vyklíči, má jediný cieľ prežiť. V prírode to znamená predrať sa na slnko skôr, než ju zadusia okolité rastliny. Ak vaša malá priesada cíti teplo, ale nevidí dostatok svetla, panikári. Aktivuje režim prežitia a všetku svoju drahocennú energiu z batérie napumpuje do rýchleho rastu nahor. Výsledkom je presne to, čo nechceme, dlhá a tenká stonka. My ale nepotrebujeme, aby naše rastliny bojovali o holý život. My chceme, aby sa usadili, zhrubli a vytvorili si obrovské korene, ktoré neskôr, vonku v záhrade, dokážu načerpať litre vody a živín. Preto celá naša dnešná stratégia spočíva v tom, ako túto malú rastlinku upokojiť a jemne ju presvedčiť, že nikam bežať nemusí, lebo má všetkého dostatok. Poďme sa pozrieť na prvý a najdôležitejší krok. Začnime tým najrozšírenejším mýtom, ktorý ničí úrodu ešte predtým, ako vôbec začne jar. Veľa záhradkárov si myslí, že čím skôr zasadia semienka, tým väčšie a silnejšie rastliny budú mať. A tak už vo februári s nadšením plnia kelímky hlinou. Ale pravda je taká, že toto je tá najkratšia cesta k tenkým, vytiahnutým a slabým priesadám. Predstavte si, že vás niekto zobudí o 3 ráno a povie vám, aby ste podali maximálny fyzický výkon. Presne takto sa cítia vaše semienka. Vonku je málo svetla, dni sú krátke a na parapete vládne tma. Rastlina vo svojej genetickej pamäti vie, že ak nevidí slnko, musí sa za ním ťahať. Všetku svoju energiu, ktorú mala venovať do tvorby hrubej stonky a silných koreňov, investuje do šialeného rastu do výšky. Výsledkom sú tie smutné padajúce nite, ktoré sa lámu už pri najmenšom dotyku. Ak chcete naozaj robustné priesady, urobte tú najlenivejšiu vec na svete. Jednoducho počkajte. Zasejte o 3 alebo dokonca 4 týždne neskôr. Rastliny, ktoré vyklíčia do dlhších a svetlejších jarných dní, rýchlo dobehnú a predbehnú tie vaše skoré pokusy. Budú kompaktné, zavalité a plné sily. Ušetríte si tým nielen nervy, ale hlavne obrovské množstvo zbytočnej práce a sklamania. Keď už hovoríme o svetle, prichádzame k ďalšiemu fatálnemu nedorozumeniu. Mnoho ľudí verí, že postaviť tegliky na južné okno úplne stačí. Lenže okenné sklo filtruje obrovské množstvo slnečného žiarenia a ak k tomu pridáme zamračené jarné dni, priesady doslova hľadujú. Svetlo je pre rastliny jedlom. Ak ho majú málo, správajú sa ako človek na krutej diete, chradnú a slabnú. Riešenie je prekvapivo jednoduché a nevyžaduje si drahé profesionálne vybavenie. Obyčajná stolná lampa s bielou studenou LED žiarovkou, umiestnená len pár centimetrov nad listami, dokáže zázraky. Trik je v tej blízkosti. Svetlo musí byť tak blízko, aby ho rastlina cítila, ale nie tak horúce, aby ju popálilo. Keď dáte zdroj svetla 5 až 10 cm nad vrcholky priesad, dáte im jasný signál. Povedia si, aha, slnko je hneď tu, nemusím sa nikam ťahať do výšky. Namiesto toho začnú investovať energiu do tvorby obrovských listov a hrubnutia stonky. A o to nám predsa celý čas ide, vytvoriť pevný základ bez akejkoľvek námahy navyše. Ale čo ak nechcete míňať peniaze na prídavné osvetlenie? Pre milovníkov šikovných a lenivých riešení tu mám tajnú zbraň, ktorá vás nebude stať takmer nič. Volá sa to svetelná pasca a všetko, čo k nej potrebujete, je kúsok obyčajného kartónu a kuchynská alobalová fólia. Predstavte si, ako slnko svieti cez okno. Osvetľuje len jednu stranu rastliny a preto sa priesady neustále nakláňajú smerom k sklu. Musíte ich denne otáčať, inak z nich vyrastú šikmé veže.
Namiesto tohto neustáleho otáčania zoberte kartón, obalte ho lesklou stranou alobalu a postavte ho za priesady, teda zo strany miestnosti. Tento jednoduchý štít odrazí svetlo, ktoré by inak uniklo do izby, priamo späť na zadnú stranu rastlín. Zrazu vaše priesady dostávajú svetelnú kúpeľ zo všetkých strán. Rastú rovno ako sviece, sú omnoho vitálnejšie a vy ste zdvojnásobili množstvo svetla bez toho, aby ste spotrebovali jediný watt elektriny navyše. Je to geniálne, jednoduché a funguje to 100% na každom jednom okne. Teraz prejdeme k jednému z najlepšie strážených tajomstiev profesionálnych pestovateľov. Je to niečo, čo robí pravý opak toho, čo nám káže zdravý rozum. Keď semienka konečne vyklíčia, naša prvá inštinktívna reakcia je držať ich v teple, aby nám neprechladli. Radiátory bežia naplno a v miestnosti je krásnych 22 stupňov. Lenže pre vyklíčenú rastlinku je toto teplo bez adekvátneho letného slnka doslova rozsudkom smrti. Ako náhle uvidíte prvé zelené lístky, musíte urobiť krok, ktorý znie kruto, ale je životne dôležitý. Teplotný šok. Priesady musíte preniesť do chladnejšej miestnosti, kde je okolo 15 až 17 stupňov. Prečo? Predstavte si to ako tréning v chlade. Zníženie teploty okamžite zabrzdí rast stonky do výšky. Rastlina si povie, že na povrchu je ešte celkom zima, takže sa tam nebude tlačiť. Namiesto toho zameria všetku svoju pozornosť pod zem a začne budovať masívny koreňový systém. Keď ju neskôr vrátite do normálnej teploty, bude mať taký silný koreňový základ, že vyprodukuje zavalitú a neuveriteľne pevnú nadzemnú časť. S teplotou úzko súvisí aj najväčší nepriateľ domácich priesad a tým je suchý vzduch od radiátora. Mnoho ľudí má parapety priamo nad kúrením. Predstavte si, že by ste celé dni stáli nad otvorenou rúrou na pečenie. Pre jemné lístky je to obrovský stres. Horúci vzduch prúdiaci z dola nielenže extrémne rýchlo vysušuje substrát, ale doslova pečie rastlinku zo spodu. Priesady reagujú tak, že uzatvárajú svoje prieduchy, prestávajú dýchať a prijímať živiny. Výsledkom sú zoschnuté okraje listov a zastavený rast. Ak nemáte inú možnosť a musíte pestovať nad radiátorom, urobte jednu jednoduchú izoláciu. Položte na parapet hrubšiu polystyrénovú dosku alebo hrubý drevený lopár a až na to položte misky s priesadami. Tento izolant zabráni priamému prenosu tepla na korene a odkloní prúd horúceho vzduchu. Vaše rastliny budú stáť v chránenej bubline. Substrát si udrží rovnomernú vlhkosť a vy nebudete musieť zbesilo zalievať každý jeden deň. Je to pasívne a mimoriadne efektívne riešenie. A týmto sa dostávame k najrozšírenejšiemu zločinu, ktorý my záhradkári páchame na našich priesadách. Je ním tradičné polievanie zhora. Zoberieme krhličku a veselo zalejeme hlinu okolo stonky. Čo sa ale stane pod povrchom? Voda premočí vrchnú vrstvu, čím vytvorí dokonalé prostredie pre vznik pliesní a rozmnožovanie tých otravných malých mušiek, smútiviek. Navyše, povrch pôdy neskôr stvrdne na neprestupnú krustu, ktorá dusí korene. Ale to najhoršie je, že učíme korene rastliny obrovskej lenivosti. Ak majú vodu hneď na vrchu, nemajú absolútne žiadny dôvod ťahať sa hlbšie do kvetináča. Vytvoria si plytký a slabý koreňový systém. Keď takúto rastlinu neskôr zasadíte do záhrady a príde letné sucho, okamžite zvedne, pretože jej korene nedosiahnu na spodnú vlahu. Riešenie je opäť v tom nechať prírodu, aby pracovala za nás. Musíme prejsť na systém, ktorý donúti rastlinu bojovať a zosilnieť zvnútra. A to nás privádza k absolútne kľúčovej zmene v starostlivosti. To tajomstvo sa volá spodná zálievka a je to skutočný svätý grál múdreho záhradkárčenia. Funguje to takto. Kvetináče s dierkami na dne jednoducho postavíte do hlbšej misky alebo podnosu. Vodu nelejete na hlinu, ale priamo do tejto spodnej misky. Substrát do seba vďaka kapilárnemu efektu nasaje presne toľko vody, koľko potrebuje. Ako špongia. Vrchná vrstva hliny zostane dokonale suchá, takže pliesne a mušky nemajú šancu. Ale to najdôležitejšie sa deje dole. Korene cítia, že voda je na spodku a tak sa zúfalo ťahajú smerom nadol a do šírky, aby ju dosiahli. Po pár týždňoch takéhoto polievania, keď vyberiete priesadu z kelímku, uvidíte hustú, bielu a masívnu sieť koreňov, ktorá drží substrát pevne pohromade. Toto je motor vašej budúcej úrody. Takto pripravená rastlina prežije presádzanie bez akéhokoľvek šoku a vonku bude rásť ako z vody. A pre vás to znamená koniec denných starostí. Nalejete vodu do podnosu a idete si po svojom.
Veľkou chybou, ktorá dokáže zničiť aj tú najlepšiu snahu, je nesprávny výber toho, v čom naše priesady rastú. Mnoho začiatočníkov si chce ušetriť peniaze a jednoducho nakope hlinu priamo zo záhrady. To je katastrofa. Záhradná zemina je poprvé plná zárodkov chorôb a semien burín, no čo je horšie, v kvetináči po zaliatí stvrdne ako betón. Malé, jemné korienky priesad nemajú silu sa cez takúto skalu prebiť. Potrebujú niečo, čo je ľahké, vzdušné a nadýchané ako obláčik. Tajomstvom hrubých stoniek je totiž kyslík v oblasti koreňov. Bez kyslíka korene odhnívajú. Ak použijete kvalitný, jemne preosiatý výsevný substrát, dávate rastline ten najlepší štart. Takýto substrát nedrží príliš veľa vody a umožňuje koreňom voľne dýchať a rásť rýchlosťou blesku. Nešetríte na tomto kroku. Jedno vrece kvalitnej zeminy na výsev vás stojí zlomok toho, čo by ste neskôr minuli na hnojivá a postreky pri zachraňovaní zúbožených rastlín v tvrdej hline. Ak chcete úroveň prevzdušnenia substrátu posunúť na profesionálnu úroveň a zabezpečiť si 100% úspech, zoznámte sa so zázrakom menom Perlit. Sú to tie malé biele guličky, ktoré vyzerajú ako rozdrvený polystyrén, ale v skutočnosti ide o expandovanú vulkanickú horninu. Pridaním perlitu do vášho substrátu robíte pre rastliny obrovskú službu. Funguje to ako milióny malých vzduchových vankúšikov, ktoré bránia hline, aby sa zláhla a udusila korene. Okrem toho perlit nasáva prebytočnú vodu a postupne ju uvoľňuje späť do pôdy presne vtedy, keď to rastlina potrebuje. Pre lenivého záhradkára je to dar z nebies. Ak zabudnete poliať, perlit má v sebe rezervu. Ak to naopak preženiete a nalejete priveľa vody, perlit zabezpečí, že korene nebudú stáť v bahne a nezhnijú. Ideálny pomer je primiešať asi 20 až 30% perlitu do vášho bežného substrátu. Od momentu, keď to vyskúšate, už nikdy nebudete chcieť sadiť do čistej hliny. Teraz vám prezradím niečo, čo na prvý pohľad znie ako sci-fi, ale je to čistá biológia a obrovský pomocník pri ceste k nezničiteľným priesadám. Ide o využitie priateľských húb, konkrétne mykorhýzy. Tieto špeciálne huby žijú v dokonalej symbióze s koreňmi rastlín. Keď pri presádzaní alebo výseve poprášite korene alebo semienka mykorhýzným práškom, stane sa niečo fascinujúce. Huby sa napoja na korene vašej priesady a vytvoria rozsiahlu podzemnú sieť, akýsi podzemný internet. Tieto hubové vlákna dosiahnu oveľa ďalej a hlbšie než samotné korene rastliny. Fungujú ako stovky malých slamiek, ktoré do rastliny pumpujú vodu a dôležité živiny, ku ktorým by sa inak nikdy nedostala. Na oplátku im rastlina dáva trochu cukrov, ktoré si vyrobí zo slnka. S mykorhýzou rastú priesady rýchlejšie, stonky sú hrubšie a rastlina je neporovnateľne odolnejšia voči suchu aj chorobám. Je to, ako by ste svojej sadenici najali osobnú armádu zberačov potravy. Vy len pozeráte a tešíte sa z výsledkov. Častým problémom doma pestovaných rastlín je to, že žijú v príliš dokonalom prostredí. Na parapete nefúka vietor, neprší, nič ich neohrozuje. Preto nemajú dôvod budovať si pevnú oporu a rastú z nich jemné padavky. Vonku v prírode vietor neustále hýbe stonkou, čo v rastline spúšťa produkciu špeciálnych buniek a spevňujúcich látok. Ako môžeme tento proces napodobniť doma, bez námahy? Jednoducho. Zoberte malý stolný ventilátor, položte ho k priesadám a zapnite ho na ten najslabší stupeň tak, aby sa lístky len jemne chveli. Stačí 15 až 20 minút denne. Tento jemný mechanický stres donúti rastlinu reagovať. Príde na to, že ak nechce byť zlomená vetrom, musí urýchlene zhrubnúť. Energiu presmeruje z rastu do výšky do spevňovania stonky. Už po týždni tohto veterného tréningu zbadáte neuveriteľný rozdiel. Vaše priesady budú mať stonky hrubé ako cerusky a pripravené odolať prvej jarnej búrke vonku v záhrade. Ak nemáte po ruke ventilátor, existuje ešte jedna metóda, ktorá využíva ten istý princíp budovania sily prostredníctvom stresu. Vedecky sa to nazýva tygmotropizmus a v preklade to neznamená nič iné ako reakcia rastliny na dotyk. Pre vás to znamená ten najpríjemnejší rituál. Každý deň, keď pôjdete okolo svojich priesad, jednoducho po nich jemne prejdite dlaňou. Pohľadkajte ich zhora nadol, ako by ste ich česali. Robte to aspoň minútu, 2-krát denne. Tento pravidelný dotyk rastliny trochu vyruší a vyšle im jasný signál, že v ich okolí sa niečo deje a nesmú byť krehké. Znie to takmer ako babský recept, ale je to podložené mnohými štúdiami. Rastliny, ktoré sú pravidelne vystavené takémuto dotyku, rastú nižšie, kompaktnejšie
a majú výrazne pevnejšiu stavbu tela v porovnaní s tými, ktorých sa nikto nedotýka. A navyše, pri každom pohľadení rajčín ucítite tú nádhernú, typickú letnú vôňu, ktorá vám dodá energiu do ďalšej práce. Jeden z krokov, kde mnohí robia osudovú chybu, je výber správnej veľkosti kvetináča. Znie to lákavo zobrať malé semienko a zasadiť ho rovno do veľkého vedierka s tým, že však ono dorastie a vy ušetríte čas na presádzanie. V skutočnosti je to lístok na rýchlik do záhuby. Keď je malý korienok obklopený obrovským množstvom mokrej zeme, ktorú nedokáže rýchlo vysať, začne sa dusiť. Voda vytlačí všetok kyslík a pôda zakysne. Výsledkom je žltnutie listov a zastavenie rastu. Múdre záhradkárčenie znamená postupnosť. Začnite v malých sadbovačoch alebo kelímkoch od jogurtu. Až keď korene prerastú celú hrudku zeme a začnú sa točiť na dne, je čas presadiť rastlinu do nádoby, ktorá je len o trochu väčšia. Tento postupný prechod zabezpečuje, že substrát rýchlo preschne, korene dýchajú a neustále sa rozvetvujú do nových, zdravých špičiek. Áno, znamená to, že budete presádzať možno dvakrát, ale odmenou vám bude bezkonkurenčne silná priesada. Pri samotnom presádzaní, najmä u rajčín, môžeme využiť jeden fantastický biologický trik, ktorý nám zadarmo prinesie obrovskú výhodu. Väčšinu rastlín musíme sadiť presne do takej hĺbky, v akej rástli doteraz. Ale rajčiny a papriky sú iné. Na ich stonke sa nachádzajú drobné chlopky, z ktorých sa pod zemou dokážu vytvoriť nové, plnohodnotné korene. Takže ak sa vám náhodou stalo, že vaša priesada je predsa len trochu vytiahnutá a dlhá, pri presádzaní ju jednoducho utopte v hline. Zasaďte ju tak hlboko, aby zo zeme trčali len vrchné lístky. Celá tá dlhá stonka, ktorá bola nad zemou, teraz zmizne v substráte. Behom niekoľkých dní z nej vyraší obrovská záplava nových koreňov. Získate tak rastlinu, ktorá má dvakrát väčší koreňový systém, než by mala normálne. Bude dokonale stabilná, zakotvená v zemi a schopná nasať obrovské množstvo živín pre budúce, obrovské a šťavnaté plody. Prejdime k téme, kde sa ukazuje, že menej je niekedy oveľa viac. Hnojenie. Pri pohľade na malé rastlinky máme často chuť dopriať im, aby rýchlo rástli. A tak kupujeme rôzne chemické elixíry a hnojivá hneď, ako vykúknú zo zeme. To je obrovská chyba. Semienko je ako batoh s jedlom. Obsahuje všetko potrebné na prvé týždne života. Navyše, každý kvalitný substrát je už z výroby predhnojený. Ak pridáte hnojivo príliš skoro, jemné mladé korienky doslova spálite. Úplne to naruší ich schopnosť prijímať vodu a rastlina zakrpatie. Prvé hnojenie si odložte až na čas, keď má priesada aspoň 2 až 3 páry pravých, veľkých listov a vidíte, že jej rast sa začína mierne spomalovať, alebo listy strácajú tú sítu tmavozelenú farbu. Dovtedy im dajte pokoj. Vašou najväčšou úlohou je zabezpečiť svetlo a správnu vlahu, nie napchávať ich chémiou. Keď už nastane ten správny čas na dodanie živín, opäť platí pravidlo šetrného prístupu. Zabudnite na agresívne chemické granuláty, z ktorých urobíte presolenú polievku. Pre lenivé, ale maximálne efektívne pestovanie zvolte jemné organické hnojivá. Vynikajúcou voľbou je obyčajný výluch z dážďovkového kompostu alebo slabý roztok tekutého hnojiva na báze morských rias. Obsahujú nielen základné živiny, ale aj dôležité mikroelementy a hormóny, ktoré prirodzene stimulujú hrubnutie stoniek. Zlaté pravidlo pre priesady znie: radšej hnojiť častejšie, ale vo veľmi slabej koncentrácii. Odporúčanú dávku na obale pokojne rozdielte na polovicu alebo dokonca na štvrtinu a pridávajte ju do spodnej zalievky každý týždeň. Tento slabý, ale neustály prísun živín rastlina príjme bez stresu. Nebude zažívať žiadne šoky z prekúmenia, čo sa prejaví na jej rovnomernom a neuveriteľne stabilnom raste. A čím vlastne zalievame? Voda priamo z vodovodu je často skrytým zabijakom našej snahy. Obsahuje chlór, ktorý zabíja užitočné mikroorganizmy v pôde, vrátane tej našej zázračnej mykorhýzy, ktorú sme si tam nasadili. A čo je ešte horšie, často je príliš studená. Keď nalejete na korene ľadovú vodu, priesada utrpí masívny teplotný šok a na niekoľko dní úplne zastaví svoj rast. Ak chcete robiť veci správne a s minimum úsilia, prichystajte si vodu vopred. Naplňte plastové fľaše vodou z vodovodu a nechajte ich odstať aspoň 24 hodín pri izbovej teplote v miestnosti, kde sú priesady. Chlór sa prirodzene odparí a voda bude mať ideálnu teplotu. Ešte lepšie urobíte, ak zachytíte dažďovú vodu alebo roztopíte čistý sneh zo záhrady.
Táto mäkká prírodná voda robí s mladými rastlinami doslova divy a neobsahuje žiadne soly, ktoré by sa časom hromadili v kvetináčoch. Často sa stáva, že sadenice rastú nádherne, sú pevné a zrazu sa začnú ťahať do výšky, ako by sa zbláznili. Väčšinou za to môže jeden nenápadný jav, ktorý nazývame efekt klaustrofóbie. Keď rastliny v kelímkoch podrástli, ich listy sa začali navzájom dotýkať a prekrývať. Tým si navzájom tieňa. Rastlina okamžite rozpozná konkurenciu. Cíti, že jej sused berie svetlo a tak sa rozhodne, že ho musí prerásť. Výsledkom je bratovražedný boj o slnko, z ktorého výjdu len tenké a slabé rastliny. Aby ste tomu zabránili, musíte priesadám dopriať osobný priestor. Hneď ako zistíte, že sa listy susedných rastlín dotýkajú, rozostúpte kvetináče tak, aby okolo každej prúdil vzduch a svetlo dopadalo aj na nižšie poschodia listov. Možno to bude znamenať, že budete potrebovať viac miesta na okne, ale je to absolútne nevyhnutný krok na udržanie tej hrubej a kompaktnej formy, ktorú sme pracne budovali. Predstavte si, že by ste celú zimu sedeli v teplej a tmavej obývačke a zrazu by vás niekto vyhodil nahých na jarné slnko, do vetra a chladu. Presne to sa stane vašim rastlinám, ak ich zo dňa na deň presadíte z okenného parapetu priamo do záhrady. Spália sa, zožltnú a potrvá im týždne, kým sa z tohto šoku spamätajú, ak to vôbec prežijú. Tajomstvom plynulého prechodu je otužovanie. Je to jednoduchý a lenivý proces, ktorý vám zaručí úspech. Začnite asi 10 dní pred plánovaným výsadbovým dňom. Prvý deň otvorte na chvíľu okno a pustite na ne čerstvý vzduch. Ďalšie dni ich vyneste von do úplného tieňa, na miesto chránené pred vetrom a nechajte ich tam hodinu. Postupne tento čas predlžujte a pomaly ich presúvajte do polotieňa. Až v posledné dni pred výsadbou ich vystavte priamému rannému slnku. Ich listy počas tohto tréningu stmavnú, stonky stvrdnú a vytvorí sa na nich ochranná vosková vrstvička. Do záhrady už pôjdu ako vyšportovaní vojaci. Tesne predtým, ako urobíte ten definitívny krok a pošlete priesady do voľnej pôdy, musíte urobiť poslednú kontrolu. Mnoho ľudí sa ponáhla, len aby to už mali za sebou. Nezávisí to od toho, aký je mesiac v kalendári, ale od toho, aká je reálne teplota zeme. Strčte prst do záhradnej pôdy do hĺbky asi 10 cm. Ak vás oziabe a pôda je studená a mokrá, vaša priesada tam zastaví rast a začne trpieť. Radšej počkajte ešte týždeň a urobte aj test koreňového balu. Jemne stlačte kelímok a vyklopte rastlinu von. Ak sa hlina rozpadne, korene ešte nie sú dostatočne prerastené a presádzanie by im ublížilo. Ak ale vyťahnete krásnu, bielou pavučinou koreňov, obrastenú kocku substrátu, ktorá drží pohromade, viete, že ste vyhrali. Pripravili ste dokonalý, hrubý a životaschopný základ, ktorý už od prvej minúty v záhrade začne pracovať na produkcii tej najväčšej úrody, akú ste kedy mali. A sme na konci. Dnes ste zistili, že to tajomstvo dokonale hrubých a silných priesad nespočíva v každodennej drine a pridávaní drahej chémie. Naopak, tou najdôležitejšou myšlienkou, ktorú si chcem, aby ste odnesli, je, že niekedy treba pre úspech urobiť menej. Stačí pochopiť, že rastliny nepotrebujú rozmaznávať nad radiátorom a polievať každý deň zhora. Tým, že im znížite teplotu, zabezpečíte svetlo, necháte ich ťahať vodu zo spodu a občas ich len jemne pohľadkáte alebo ofúknete, vybudujete v nich neuveriteľnú odolnosť. Toto je presne ten moment prekvapenia, kedy zistíte, že lenivé záhradníctvo je v skutočnosti to najchytrejšie. Ušetrený čas a správne nasmerovaná energia už vo fáze malého semienka vám ušetria mesiace trápenia vonku na záhrade a prinesú vám úrodu, ktorú vám budú všetci susedia závidieť. Ak pre vás boli tieto rady užitočné, budem veľmi rád, ak sa prihlásite na odber nášho kanála, aby ste nezmeškali žiadne ďalšie praktické tipy. Nezabudnite kliknúť na like a dole do komentárov mi napíšte, ktorá z týchto chýb vás doteraz trápila najviac, alebo aký máte vy svoj osobný overený trik na priesady. Veľmi sa teším na vaše odpovede. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám tú najbohatšiu a najzdravšiu úrodu.